ma bacia, puży ma zole. Oj, frajerka ma domov zovie. Oj, večer ide, rano príde. Oj, ešte ovce dojeť bude. Oj, večer idem, rano príde. Oj, ešte ovce dojeť bude. A uvidíme, koľko bude. Poďme do lavici. Ideme si ja? Tak si môžeme aj stať. Aj tu, to nie ste z tej strany.
Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Sestry a bratia, drahý náš otec biskup Tomáš. Je mi veľkou cťou, že vás môžem privítať v mene veriacich priehodskej farnosti v našom chráme Sedem bolestnej Panny Márie. Dnešný deň, keď si v liturgickom kalendári a zároveň aj v civilnom pripomíname slávnosť Sedem bolestnej Panny Márie, patronky tohto kostola a celého Slovenska. Vaša návšteva má pre nás mimoriadny význam. Myslím, že poznáte históriu výstavby tohto diela, kde sme všetci pozvaní na slavenie Eucharistie. Keďže väčšina obyvateľov sa zapojila do výstavby tohto chrámu v časoch komunizmu a mnohých z nich riskovali svoje postavenie v spoločnosti, tým sa ukázal príklad pre dnešnú a nasledujúcu generáciu o hlbokom význame duchovného života. Dnešný deň si vás preto dovolujem požiadať, aby ste posvetili symbole tejto obce, kde väčšina obyvateľov sa hlási k rímskokatolíckej cirkvi. Toto je vlastne jeden z hlavných bodov našej trojdennej oslavy farnosti a obce Priechod. Drahý otec biskup, ešte raz vás úprimne ďakujem, že ste nás poctili touto návštevou a slavením svätej omše. Sestri a bratia, teším sa, že ďakujem Pánovi. Eucharistia je vzdávanie vďaky za všetko to, čo nám Pán pripravil doposiaľ, za všetko to, čo nám daroval, za všetky dary ducha i tela. Aby sme mu naozaj mohli ďakovať z úprimného, pokorného a čistého srdca, najprv oľutujme svoje previnenia. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa hriešný myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do večného života. Prosím, odpusť nám vstup láskou do našich dní. Chýbaš, padám, odpusť nám, prosím, odpusť nám vstup láskou do našich dní. Sláva Bohu na výsostiach.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ty si dal prebolestnej Matke Márii silu, aby stála pri Tvojom ukrižovanom synovi a spolu s ním trpela. Prosíme ťa, daj, aby sme aj my ochotne niesli svoj každodenný kríž v spojení s Kristom a tak dosiahli účasť na jeho zmrtvých vstaní, lebo on je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Keď bol Ježiš vzatý do neba, apoštoli sa vrátili do Jeruzalema z hory, ktorá sa volá Olivová a je blízko Jeruzalema, vzdialená toľko, koľko je dovolené prejsť v sobotu. Keď tam prišli, vystúpili do hornej siene, kde sa zdržiavali Peter a Ján, Jakub a Ondrej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matúš, Jakub Alfejov, Šimon Horlivec a Júda Jakubov. Títo všetci jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a s jeho bratmi. Počuli sme Božie slovo. Pán, naša pomoc v mene. Pane, vyslíš moju modlitbu. Pán s vami. Modlíme sa. Prosíme ťa, Bože, požehnaj túto zástavu, erb a pečať obce, aby všetci, ktorí tu žijú, slúžili Tebe a na orodovanie Panny Márie premohli v každodennom zápase viditeľných i neviditeľných nepriateľov a po dobre prežitom živote zaslúžili sa tešiť v nebesiach, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Verím v jedného Boha.
sestry, v tejto spoločnej modlitbe s veľkou dôverou prosme Pána, aby na orodovanie prebolestnej Panny Márie, našej nebeskej patrónky, vypočul aj naše prosby. Bože, pre pokoru Tvojej služobnice a Matky Cirkvi Márie, upevňuj nás lásku, poslušnosť a úctu voči nášmu pápežovi Jánovi Pavlovi a biskupovi Rudolfovi a všetkým našim biskupom. Za cirkvi východu i západu, zvlášť za cirkev, ktorá žije v Spojených štátoch amerických, ktorá je ranená stratou a zármutkom, aby inšpirované Matkou Pána, silnou ženou pod krížom Syna, naplňali srdcia rozhodnutí po zmierení a pokoji a snažili sa budovať civilizáciu lásky. Bože, na orodovanie bolestnej Panny, našej nebeskej Matky a patronky, udiel nášmu ľudu pokoj a daruj mu spásu. Bože Otče, Ty si viedol tento ľud k osobitnej úcte voči bolestnej Panne, vypočuj naše prosby a daj, aby sme sa vždy s dôverou utiekali pod ochranu Svätej Božej Rodičky. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila v Bohu Všemohúceho. Milosrdný Bože, príjmi na svoju chválu naše modlitby a dary, ktoré Ti obetujeme na slávnu sedem bolestnej Panny Márie, ktorú si nám dal za matku, keď stála pri Ježišovom kríži. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Svätý Otče všemohúci a večný Bože, a slávny deň pre bolestnej Panny spoločne ťa chválime, velebiť a oslavovať. Veď ona vždy preukazovala nášmu ľudu úteku utrpenia a pomoc v nebezpečenstva. Ani teraz neprestáva urodovať za nás a s materinskou láskou sa stará o bratov a sestry svojho syna. Preto ju oslavujeme ako patrónku nášho národa a uctievame ju ako našu nebeskú matku. Pod jej ochranou kráčame do nebeskej vlasti, ktorej si už oslávil pri svojom synovi, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Preto ťa so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posúď svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. Onu tú noc, keď bol zranený, vzal chlieb
Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery.
Prišiel potom? Nie. Mišo? Mišo vstal? Ja som tam videl, ešte si išiel. Ja som krátku zaviezol do Benange. Potom sme povolali one. Ale sme povolali one. Obrovský posíl Bráňa. Tento dali 5 vám nebol.
No. Maria. No. Ako to má? Sony? No. Dobrý deň, pán Blažko. Ej, hory, hory, hory čierne, ej, neraz som ja prešiel cez ne. Ej, neraz, ne dva, ne večera, ej, ani doma, ne nocova. Nuž, tak ste prišli. Z horou si pikáte odjak živa. Nepokoj nás hniezdy, ticho iba sníva. Sme vlastne z kreva, jak klierik pre zvieratka. Drevený krížik za dedinou. Ste vlastne ornamentom na Kolíske hory. Bojazlivé volanie padnutého ihličia za jesenných dažďov. Sme ústa hory, sme redžie močania. Tak prišli. Zoťatí. Hora si sadla na peň a leto kruhom pozerá do koreňov mladým. Lúka už prestáva pytliačiť po rúbaní. A hora prichádza ako pokolenie. A pokolenie prichádza ako hora. Krásna rodná dedina, keď hrať sa môžem na lúke a škola pokoná otvára vždy som šťastná, že tu žijem, že vidím tmavú dolinu, kde žiariši popolný kriče a potok spieva pieseň hlubocinu. Vítam vás všetkých, čo ste prišli pozdraviť rodnú dedinu. Aj keď pred rokmi odišli ste, ľúbite rodnú otčinu.
A vítam aj vás, ktorí hostami ste dnešný deň. Vnímajte krásnu prírodu a my vám prejeme šťastný deň. Zima v priechode. Taký bol názov pásma, ktoré sme do vysielania pripravili v roku 1999. K jeho tvorbe ma svojím hrdým, ale veľmi citlivým prístupom k tradíciám a veselým nadhľadom nad životnými peripetiami inšpirovali miestni folkloristi, s ktorými som sa veľmi rád a často stretával. Speváci, speváčky, heligonkár a fojarista Palko Majerík, vynikajúce rozprávačky Magdalena Rakitová, Estera Strečková a Anna Slobodníková nám pomohli vytvoriť príjemnú spomienkovú atmosféru. Na časy, keď v priechode napríklad ešte nemali svoj chrám a ľudia aj v zime kráčali hustým husím radom hore zasneženými lúkami do kostola v susedných Podkoniciach. Pri písaní scenára mi asistoval veľmi nadaný miestny básnik, bohém Ladislav Homola, ktorý svoju obec a jej ľudí miloval nadovšetko a rozumel im. Venoval mi do pásma krásne príležitostné verše. A hoci bývalo vtedy zvykom, že poéziu v rozhlase interpretovali len profesionálni herci, prehovoril som ho, aby nám ich prečítal sám, lebo mu vyvierali priamo z duše. Započúvajme sa spoločne do ukážok z pásma. Verím, že aj vám sa pritom začne v duchu odvíjať reťazec pôsobivých, farbistých obrázkov z dávnejších čias. V priechode bola vždy veselá zima. Keď bolo veľa snehu, dobrá sanica, chlapci zali krni a ešte aj daske krížom poprekladali. A my všetky dievčence na krni posadali, jeden karoval, dvaja roztiskali do dedinou z horního konca a tí potom sa vyhodili na nás na krni a pri mlyne sme sa zastavili. Strašne veselo, dobre. No a už keď začalo mrznúť, tak to už bol čas priatke, páračke. To sme sa už pozhovárali, do ktorého domu pôjdeme, ideme teraz k tej kamarátky. Tetka zakúrili, aby sme sa už poschodili, jedna priadla, druhá vyšívala. A tak sme spievali, zabávali sa. Keď sme priadli, tak sme sa aj na prasliciach povozili. Veselo bolo v priechode hým do fašian, do pôstu. Tak prisadnúci k sebe, hriať sa, ako piecka piecku, tak dotykom, cez tep, nahmatať jeden v druhom srdce. Tak sa zozimiela v trávach, v ľuďoch však, ako by sa začalo oteplievať. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Na veky amen, dievčence. Tetka, prišli sme na priatke. Dobre, vítajte. Joj, veľká zima je von, len kúrte. Kúrim bukovín, dobrým, nebojte sa. A ideme si zaspievať, aby mládenci počuli. V tom priechode veľká pýcha panuje. Každú dievča len pekný ho miluje. A
že som si zalúbila mládenčoka. Tetka, a či nám aj vyveštíte? Vyveštím, doniesli ste si kartičke. Pravda, že doniesli, tam sa v komore vo vahančoku. Táto noc má svoju moc. Príďte mi, duchovia, na pomoc. Čarujem, dievčaťa varujem. Vyber si, milýho, len toho pravýho. No hýbaj, Marka. Joj, tetka, to nie je ten pravý. Bodaj, že ho tu. Ti hýbaj, Zuzka. Joj, tetka, ani to nie je on. Ani to, Marka, hýbaj, hádam, ti uhádneš. Ja, tetka, to je ten pravý. No, vidíš, to je ono. Ale nie len veštiť a čarovať, ale aj priasť, lebo keď vám ja poviem, čo sa na Luciu stalo, keď mňa moja stará mať priasť učili, potom budete strachu. Keď povieš na Lucia, kýľucka, prikľucka, napradiem vreteno. A tu sa v kochu taký hrmot urobil. My sme len hľadili, čo sa to robí. Ideme pozrieť do hiartu. Tu plný hiart vretien. Do rána sme ich nepopriadli. Tak priaz a nie len sa s frajermi zapodievať. Ďakujeme pekne. Prišli sme si dievke pozrieť, či volá, čo robia? Pradu, plne vretená majú. Ženi, vedala Vanušku udela za riťou horí. Udeločka, udela, nebudem ťa priasti, radšej pôjdem na tanec, nožičkami triasti. Veverička, veverná, všelijaké srsti, keď dievča nechce dať, tak si drží vrsty. Skácala do konopy, skácala do lanu, skácala do konopy, skácala do lanu. Napujem ti do mechúra mesto tvojho dohanu, napujem ti do mechúra mesto tvojho dohanu. Konopisku, žena muža pásla, konopisku, žena muža pásla. Mužu, na moj dušu, ty si moje prása, mužu, na moj dušu, ty si moje prása. No a na Ondreja sme už ledvo večer čakali polnoc. Gati sme už zohnali v truhle, otcove alebo bratove, a dali sme si podhlavnicu, na ktorej sme mali spať. No a už sme párali dlhšie, skoro do polnoci, a potom sme sa už dievke pobrali, tie pôti trias. Tak sme už prišli do záhrady k pôtu, sukne sme si vyhrnuli na chrbát, holou riťkou oprieť o pôt a vraveli sme: pôte, trasien ťa, svätý Ondrej, prosím ťa, ráči ti mne zvestovati, tejto noci dosnadati, s kým ja budem pri sobáši státi. No to sme už porobili a potom sme už bez slova myseli domov spať. Ani nie doma. Lebo starí ženi vraveli, že myslíme len na gatách spať preto, aby sa nám ten sen vyplnil, s kým sa nám bude snívať. Zakúkala kukulienka v bučine na kraji, zakúkala kukulienka v bučine na kraji, ktorá žena muža bije, každá bude v ráji, ktorá žena muža bije, každá bude v ráji. Zakúkala kukulienka na kraj lesa pekne, zakúkala kukulienka na kraj lesa pekne, ten, ktorý mu ženu bije, každý bude v pekle, ten, ktorý mu ženu bije, každý bude v pekle.
Na tvári ako na oltári tvoje dary, Bože. Na bruse prázdne ruky, plný stôl a v duši sviatočne prestreté prepokánie. Tak vraciame sa ako ryby k neresiskám vesmíru. Tak sítime sa časom. No a potom sme už čakali len, keď už prídu tie Vianoce. Už sme všetko poveštili na priatkách, aj kartičke, aj olovo liali. A potom už prišiel ten vytúžený deň Vianoc, štedrý deň. Ráno nás nemyseli budiť, matere, to sme už vyskočili z postele chytro, aby sme to porobili, lebo sa riadilo. Koláče sme piekli, štrúdlu, opekance. Všetko sme richtovali ženi v dome a dievke, to všetko v dome robilo. A chlapi to zase vo dvore statok obriadiť, dreva narúbať, aby sa malo pričom piec. No a už cez deň sa toto richtovalo, všetko po dome poriadiť a potom už sme už len čakali, keď už príde večer. No a keď zvonili, tak dievka behom do kôlni a chytro polienkov alebo fakličiek, čo ho pri ruky schytila a behom napredom. A tam hodila na moste a porátala. Keď boli do páru, tak bolo, že sa toho roku vydá. Keď boli bez páru, ništ. No a naša mati, keď piekli tie koláče, štrúdle, opekance, tak prvý opekanec som si uchytila, dala som si ho upiec na šporhel a potom, keď už zvonili večer, na večeru, som opekanec vzala, žula a bežala napredom po slepky. A tam som si otvorila oči a prvé meno, koho som videla, chlapa, za to meno som sa mala vydať. No a keď som si už tie oči otvorila, tak išiel hore just oproti sused Milán Kolárovie. A viete, že som sa vydala za meno Miláňa? Za Miláňa Valkovie. No ale materiál všetko na stôl porichtovali, koláč, štrúdlu, oreche, cesnak, opekance. Všetko muselo byť na stole, lebo keď sme si zasadli, pomodlili sa, od stola sa už pohnúť nik nemohol, lebo ten by do roka zomrel. No po modlitbe nám mati každému na čelo spravili miadom krížik, aby sme boli dobrí. A mysleli sme každý ze strúčik cesnaku, aby sme boli zdraví. A potom sa už začalo oblátka s medom, opekance, prísni pôzbou u nás. Žiadno mäso, to sa len toto jedlo, len opekance a vodička so sušením ovocín. To bolo veľmi dobro. Sušenie jablka, slivke, hruške, to bola veľká dobrota. No to bolo všetko na štedrý večer. A už štrúdla, koláčik a už sme čakali, kedy prídu vinšovníčke. Lebo u nás chodili dievčence po podobôke spievať po večeri. No a keď už prišli dievčence, spievali, kde mali chlapcov, spievali Prídi Janko k nám a kde mali dievčence Hviezda jasná, Pana krásna, alebo kde nemali deti. A už im dali všade dáku korunku. Ale sme cigánke čakali, na masničky bývali. To bez cigánok by sa nebolo ani štedrý deň rátav. Tak sme čakali a tie už vyspevovali šakovek aj naopak, ako im prišlo na rozum. No ale im už gazinanie na ich neobyšlo, koláča, naliali im, to si všetko aj do jednej fľaši pozlievali, dade víno, dade pálenku a veselosť bola veľká do polnoci, takú už, kým sme nešli na utiereň. Pana Stidliva, veľká je zima, my se
No a keď sme už išli na polnočnú, tak sme neboli ako teraz vyobliekanie v kožuchách. Furmu, krátke ruke a na to len pepitku prehodenú, čo bola aká zima. To sme boli v hrdom vyobliekanie a do Podkoníc pešo chodníčkom a tam sme sa postavili na šránke. To sme mali plac pre dievke, na šránkach sme stáli a tam sme už v tom oslávenom hrdom kostole už čakali, čo sa bude ďalej diať. No a Valasi, čo boli takí, vedeli hajduchovať, tak sa dohodli s organistom, aby keď pôjdu na oferu, aby im takú do hajduchu zahral. A organista im do hajduchu zahral a ti hajduchovali popred oltár. Pán farár sa len tak usmievali. Keď korienky horských tráv hľadia už lanským otavám len na pety, človek sa bližšie prinkýna k sebe, človeku a Bohu.